Čaute všetci, vítam vás po dlhom čase Wolf. No dlho nebola nejaká creepypasta, a to z toho dôvodu, že nemal som toľko súkromia. A za druhé, ťažko zháňať nejaké creepypasty. Za tretie, málo odberateľov, tak by som vás veľmi poprosil, lebo videl som, že tam nebolo niekoľko zhľadnutí, aby ste mi dali odber. Ja viem, že moje čítanie nie je dokonalé, ale časom sa to bude zlepšovať. Postupne tam možno bude aj nejaká hudba. To prosím, tí, ktorí to budú počúvať, dajte odber. Lebo keď nebudem mať odberateľov, tak nebude dôvod na creepypasty. No, tak máme tu jednu creepypastu, ktorá sa volá Výprask. Takže ideme na to. Výprask. Bol to Tonyho nápad. Práve sme vyšli z kina. Ja, on a moje nové dievča Jane. Vysolili sme za to posledné groše a film bol na nič. Bolo už neskoro. Chylilo sa k polnoci. Museli sme vymyslieť nejaký spôsob, ako sa rýchlo dostať k prachom. Vtedy sme zočili toho neokrochanca. Stál pred kinom a vyvaľoval oči na malé pipky, ktoré odtiaľ vychádzali. Bol tučný, mal masnú pleť a rôsolovité brucho sa mu prelievalo cez opasok, alebo bol fantasticky vyparadený. Mal oblečený krikľavý športový kabát, v manžetách košele sa mu blišťali manžetové gombičky z pravého zlata. Tieto veci ste si však veľmi nepovšimli. Všimli ste si iba jeho tvár. Vyzerala ako okrúhla biela škvrna a v nej nepokojné prasačie očka, ktoré vás vyzliekali do náha. Na vrchnej pere sa mu leskli kvapôčky potu a neprestajne si utieral vreckovkou čelo. Keď okolo prechádzala nejaká mladá pipka, usmial sa na ňu mdlým úsmevom a naklonil sa za ňou ako pes, ktorý zaňuchal korisť. Takých ako on som už videl, takže som vedel, čo má v hlave. Mal rád pipky, tie, čo boli skutočne mladé. V tom zazeral Jane a začal si tak zúrivo utierať čelo. Ako by mu v hlave blčalo. Nemohol som mu to zazlievať. Jane sa v ten večer skutočne vytiahla. Mala oblečenú úzku bielu sukňu, ktorá jej tak pevne obopínala boky, že ich obliny plasticky vystupňovali a v presných obrysoch a červenú blúzku s výstrihom v podobe písmena V. Bola mladá a rozkošná. Prešli sme až na koniec ulice a tam sme zastali. Tony vyťahol z vrecka cigaretu a zapálil si. Pokynul smerom k tučniakovi. Zbaľme ho, povedal. Nebol som tým nápadom príliš nadšený a dal som mu to najavo. Čo sa ti na tom nepáči, človeče? Vyzvedal sa. Ten tučný chlapík vyzerá tak, ako keby mal skutočne plné vrecka peňazí. Všimol si, ako je oblečený? Nepáči sa mi jeho výzor. Chová sa ako šialenec. Myslíš ako niektorý z tých sexuálnych šialencov? Človeče, o čom vlastne bľabotáš, ha? Jednoducho sa pokúša nejakú zbaliť, to je všetko. Aj tak sa mi to nepozdáva, povedal som. Je to prachač, skutočný prachač. Vedel som, že Tony má na to napokon nahovorí ako vždy. Pozrel som na Jane. Čo si myslíš ty? Neviem, odvetila pomaly. Nepáči sa mi spôsob, akým sa na mňa pozeral, až kým mi zimomriavky priebehli po chrbte. Tony si pomaly potiahol z cigarety a vyplul jej ohorok do kanála. Počúvaj, človeče, povedal, ulice sa rýchlo vyprázdňujú a tento chlapík je jedinečná príležitosť. Neviem, Tony, ja si práve... Počúvaj, človeče, neriskoval by som predsa, keby som si nebol istý, že si s ním poradíme. Alebo myslíš, že nie? Nie. Myslím, že nie.
Keď som to vravel, pozeral som na Jane. Vedela, že Tony ma na to nahovorí a bola naľakaná. Skutočne naľakaná, tvár jej celkom zbledla a neprestajne prestupovala z nohy na nohu. Bola v tomto odbore nováčik, ale ochotná urobiť všetko, o čo ju požiadam. Videl som, ako bezmocne vyzerá a mal som chuť povedať Tonymu, aby šiel do pekla. Nemal som však dosť odvahy. Bol by som si myslel, že som sa naľakal a že sa chcem z toho dostať. Si istý, že si s nimi poradíme, Tony? Celkom ľahko, človeče, kľudne. Nepozeral som pritom na Jane, ale počúval som, ako namáhavo preglgala. Natiahla ruku a chytila sa ma za rameno. Ruka sa jej chvela. Chceš to urobiť, Jane? Spýtala som sa. Na okamih zaváhala. Potom pomaly prikyvla. Ale keď prehovorila, hlas sa jej chvel. Ak si to želáš ty, Jackie, urobím všetko, čo chceš. Tony si pošúchal ruky. Fajn, človeče, tak dohodnuté však? Hej, povedal som, myslím, že áno. Teda, spravíme to takto. Jane, ty sa vrať touto ulicou naspäť a nechaj tučniaka, nech ťa zbalí. Mrkni na neho, veď vieš ako. Potom s ním vymanévruj z ulice do nejakej dobrej tmavej uličky. Ja a Jake pôjdeme za vami. Keď ho už dostaneš do uličky, vletíme tam, zrazíme ho na zem a zdrhneme s korisťou. Je to celkom jednoduché. Vyťahol som ohorok cigarety a zapel som si. Triasol som sa ako osika, ale pokúšal som sa z toho smiať. Vravel som si, že odkedy som sa zoznámil s Jane, bol som až príliš úzkostlivý. Tento kúsok sme už predviedli veľa ráz predtým. Vždy to dobre vypálilo. Dobre, súhlasila slabým hlasom Jane, ale sľubte mi, že pôjdete hneď za mnou. Mám z neho strach. Zaručenie, dieťatko, prisľúbil som a myslel som to vážne. Postavila sa na špičky a poboskala ma rovno pred Tonym. Bol to sladký bosk. Oprel som sa o kandeláber a pozeral som sa, ako kráča hore ulicou. Opäť som pocítil v celom tele nepríjemný pocit. V tom tučniakovi bolo niečo, čo aj mňa odstrašovalo. Ulice už boli opustené, iba Jane a tučniak boli v dohľade. Pozoroval som ju, ako kráča smerom k nemu a začal si utírať čelo ako šialený. Veru, človeče, celkom rozrušený. Nevidel som ani mňa, ani Tonyho. Pozorovali sme Jane, ako si s ním začína. Bola mladá, iba 16-ročná, ale poznala všetky ťahy. Zastavila sa pri ňom a chvíľku tam spolu stali a zhovarali sa. Potom som zazrel, ako tučniak vystrel ruku a zahakol prst do výstrihu v podobe písmena V na jej blúzke. Počul som, ako sa zachychotal a mal som chuť vyraziť z neho črevá. Kľud, človeče, kľud, zavrčal Tony. Uvedomil som si, že tučniaka nahlas preklínam. Ten odporný neokrochanec ovinul rameno okolo jej drieku a pohli sa dolu ulicou preč od nás. Zo spôsobu, akým zaostávala, som videl, že je na smrť prestrašená. Poďme, Tony, súril som a pohol som sa za nimi. Chytil ma za plece. Ešte nie, ty blázon. Čo sa ti robí? Ha? Chce všetko pokaziť? Prinútil som sa byť pokojný. Vedel som, že má pravdu. Musíme čakať, keby nás teraz tučniak zazrel, pochopil by, o čo ide. Začal som poťahovať zo svojej cigarety ako blázon, ale nepomohlo to. Bol som skutočne rozrušený. Jane a tučniak prišli k tmavej uličke na konci bloku a zmizli v nej. Za ním.
povedal Tony. Nemusel mi to ešte opakovať. Pohli sme sa hore ulicou. Rýchlo. Chcelo sa mi bežať. Bola mi zima. Mrazilo ma. Ulička bola vzdialená 100 míľ. Videlo sa mi, že sa k nej nikdy nedostaneme. Kračaj normálne, vyštekol Tony. Choď normálne, to sa mu ľahko povie. V tmavej uličke nebolo jeho dievča. Nechcel som tam prísť prineskoro. Najbližšia vec, na ktorú sa pamätám, bolo policajné auto, ktoré zabrzdilo pri chodníku. Vyhrnuli sa z neho dvaja mohutní policajti. Zostaňte stáť, vy dvaja, prikázal škripľavý hlas. Čo je, policajt? Dozvedel sa Tony. To sa dozvieš, sopľoš, obrať sa k stene. Počúvajte, policajt, začal som. Počuli ste, čo som povedal? Hybte sa. Niečo v jeho hlase nepripúšťalo námietky. Vykročili sme k stene budovy. Zodvihli sme ruky dlaňami von. Policajt ma prehľadal, šmatrajúc mi po tele. Bol som čistý, nemal som pri sebe nič. Kde ste boli? Vyzvedal sa škrípľavý hlas. V kine. Práve sme odtiaľ vyšli. Hej? Samozrejme, človeče, to predsa nie je protizákonné. Či áno? Ako je to s tým druhým? Spýtal sa škripľavý hlas. Čistý ako slza, hlásil druhý policajt. Myslíš, že by sme ich mali vziať so sebou? Zrazu som mal pocit, že omdliem. Kolena sa mi tak roztriasli, že som sa musel oprieť o stenu, aby som sa podoprel. Som tvrdý, neznášam policajtov, nikdy som ich neznášal a dával som im to najavo. Dnes v noci však nie. Neprestajne som myslel na to, čo sa práve deje v tmavej uličke a začal som sa obhajovať, pretože policajná stanica bola na míľu odtiaľ a ak by nás vzali až pozrite sa, práve sme vyšli z kina. Čestné slovo. Zdalo sa, že škripľavý hlas rozmýšľa. Po chvíli povedal. Vezmi toho druhého naspäť do kina a over si ich alibi. Druhý policajt sa pohol dolu ulicou, odkiaľ sme práve prišli. Tony ho vzal so sebou. Potlačil som výkrik. Škripľavý hlas vyťahol cigaretu a zapelil si. Neponáhľal sa. Prezeral si ma prižmúrenými očami. Si akýsi poplašený, mládenče. A zda nie je niečo v poriadku? Prinútil som sa k úsmevu. Nie, nič, prečo? Len som bol zvedavý. Na silu som sa zasmial. Nie, nestalo sa nič zlého. Pomyslel som si. Nič zlého, iba ak by Tučňák bol sexuálny šialenec. Nič zlého, keby sme sa len dostali včas do tmavej uličky. Vrhol som pohľadom smerom k nej. Nezazrel som nič, iba prázdnu ulicu. Nejaký zvuk, nič. Obratil som pozornosť na policajta. Koho vlastne hľadáte? Spýtal som sa ho, hoci ma to vôbec nezaujímalo. Párik darebákov vykradol dolu v tomto bloku sklad. My sme to neboli, povedal som rýchlo. Policajt sa pozrel na svoju cigaretu, ako by ju študoval. To si čoskoro zistíme, dieťatko. Moje oči zabludili opäť k tmavej uličke. Potom som pocítil, ako mi celé telo zazlieva pot a začal som škriabať prstami tehlovú stenu, kým som si ich nezranil do krvi, takže palili ako peklo. Tučňák vyšiel z uličky. Na okamih zostal stáť na ulici, pozerajúc ponad plece dozadu na niečo, čo tam zanechal. Zazrel som, že mu niečo vypadlo z vrecka a zostalo ležať na chodníku. Nezdalo sa, že by si to bol povšimol. Potom uvidel mňa a policajta a začal križovať dolu ulicou opačným smerom. Ponáhľal sa,
Môj jazyk sa zmenil v beztvári chumáč. Pokúšal som sa otvoriť ústa a prehovoriť, ale nemohol som. Pozoroval som, ako sa tučniak stráca z dohľadu. Dokonca som si ani nevšimol Tonyho a policajta, ktorí sa vrátili. Majú alibi, povedal policajt. Dievča v pokladni sa na neho rozpamätalo. V poriadku, chlapci, choďte domov, povedali nám. Ja som ich však nepočúval. Moje nohy sa pohli sami od seba hore ulicou. Tony bol hneď za mnou. Policajti vliezli do auta. Kráčal som rýchlejšie, potom som sa rozbehol. Do pekla s nimi. Prišli sme k tmavej uličke. Tony sa zohol a zodvihol niečo, čo ležalo na chodníku. Niečo, čo vypadlo tučniakovi z vrecka. Pridržal to vo svetle pouličnej lampy. Bola to britva. Čepeľ bola pokrytá krvou. Na okamih sa Tonyho a moje oči stretli. Potom sme sa vrhli do tej uličky. Cítil som sa mizerne a chcelo sa mi zvracať. Vedel som, čo tam nájdeme. Tak to je koniec creepypasty. Dúfam, že sa vám páčila. Tak ja sa budem snažiť na budúce zase niečo nájsť pre vás. No a zase hovorím, prosím vás o odber, aby som mal dôvod čítať nejaké creepypasty. Bude to potom lepšie, bude tam aj hudba, len to chce nejaký čas a potrebujem na to aj odberateľov. Pokiaľ nebudú odberatelia, tak skvalitňovanie creepypast budú zbytočné. Takže ja budem čakať na odberateľov. Tak vám zatiaľ ďakujem, ktorí to počúvate, a lúči sa s vami Wolf. Čaute.